Vani, už idem. Kde ste sa mi schovali? Tu som! Kde? Tu som! Á, Zuzan, našla som ťa. Ale to sa nehrá. Kde ste? Tu som! Á, Jano, našla som ťa. Ale to sa nehrá. Ja sa s vami nehrám. Tak sa s nami nehraj! Počúvajte, zahrajme sa na stoličky, ja vás vypočítam. Jeden tichý, dva špendlíky, vyletel čert a melíky. Baba sa ho zľakla, na kolena kľakla, povedala amen, spadol na ňu kámen. Ten tik, baba robí tik. Ty budeš gazda, ty budeš gazda. Dobrý deň, gazdina, čo tu predávate? No, nevidíte stoličky. A môžem si dáke vyskúšať? Skúšajte, skúšajte. Gazda, čo chodíte ako Marek po pekle? Čo nevyberáte? No, nevidíte, táto sa rozpadla, táto nemá nohu a táto vrzga. Hýbajte, Gazda, ukážem vám dačo na kvečo, toto sa vám bude páčiť. No, vyskúšam. Poďte. Pánska stolica, na nej sedí opica, opica má dlhý chvost, už je toho dosť. Pádol Jano, čatavý čatoš. Mne sa to už nechce hrať, samo zahraj. Na detvianskom vršku beží zajac. Thank you.